Predstavte si svet, kde AI spracúva vaše osobné údaje denne. Ako zabezpečiť, že sú vaše údaje v bezpečí? Dnes sa pozrieme na dôležitosť ochrany údajov v ére umelej inteligencie. Zbierajte údaje len s jasným účelom. Anonymizujte ich, aby ste chránili identitu. Vytvorte a dodržiavajte jasné zásady pre zber a použitie údajov. Zabezpečte, aby algoritmy AI boli spravodlivé a transparentné. Pravidelne kontrolujte systémy AI, aby ste dodržiavali smernice o ochrane súkromia. Dôvera v AI podporuje angažovanosť. AI v kancelárii závisí na údajoch. Nesprávne zaobchádzanie s údajmi môže viesť k rizikám. Ako sa vyhnúť týmto nebezpečenstvám? Osobné údaje zahŕňajú mená, adresy a finančné informácie. Dodržiavanie právnych a etických noriem je kľúčové pre ochranu týchto údajov. AI zlepšuje procesy pomocou údajov. V kancelárii môže AI pomáhať pri triedení dokumentov a zákazníckom servise. Ako však chrániť citlivé informácie? Integrácia AI a ochrana údajov predstavujú výzvy. Bezpečnostné opatrenia sú nevyhnutné na ochranu súkromia a predchádzanie funkčnej deformácii. Zbierajte len potrebné údaje. Anonymizujte ich, aby ste minimalizovali riziko. Zaveďte jasné zásady pre zber a použitie údajov. AI môže diskriminovať, ak pracuje s neúplnými údajmi. Preto sú transparentnosť a spravodlivosť kľúčové pre budovanie dôvery v AI systémy. Nové technológie prinášajú bezpečnostné výzvy, správny prístup a preventívne opatrenia však umožňujú inovácie aj ochranu súkromia. Dneska sme sa naučili, prečo je ochrana údajov v ére AI taká dôležitá. Využite tieto postupy, aby ste konali legálne aj eticky. Zaujímavosť na záver. Niektoré systémy AI dokážu zdanlivo anonymné údaje znovu spojiť s konkrétnou osobou, ak ich skombinujú s ďalšími dátami. Preto je ochrana údajov pri AI taká dôležitá. Vidíme sa v ďalšom videu.